Cena za meter bytu až 12 000 eur. Toto je recenzia Vydrice, ktorá je jedna z najdrahších projektov v Bratislave. Napríklad tento byt stojí 265 000 eur. Tento projekt vyrastá aktuálne pod Bratislavským hradom na mieste, kde v 60. rokoch minulého storočia zanikla historická časť s totožným názvom Vydrica, aby na jej mieste mohol vzniknúť most SMP a nové sídlisko. Nová Vydrica sa začala viac riešiť v roku 2018, keď sa spustili architektonické súťaže. Následne v roku 2019 začali prvé výkopové práce a hlavne spevňovanie hradného kopca. V roku 2021 dostal developer aj platné stavebné povolenie a mohlo sa začať s výstavbou. Aktuálne už je dokončená prvá etapa projektu, ktorá bola koncom minulého roka aj kolaudovaná. Vo Vydrici sa okrem bytov nachádzajú aj obchodné priestory alebo reštaurácie, alebo aj vodná väža, ktorá je možno najstaršia historická pamiatka v Bratislave a odhaduje sa na 2. až 11. storočie. Developer sa zaviazal vodnú väžu zrekonštruovať a vyhradili si na ňu milióny eur. Najkľúčovejšie pre celý projekt bude napojenie sa na historickú časť Bratislavy, aby to tvorilo jeden celok. Finálne dokončenie by malo byť v roku 2030. A čo ty? Kúpil by si byt v tomto projekte? Napíš mi dole do komentárov. A ak nechceš, aby ti unikla ďalšia zaujímavá recenzia projektu, tak mi hoď follow.